Zábery v nasledujúcej reportáži nie sú vhodné pre citlivé povahy. Podľa lekárov ale môžu byť účinným varovaním. Nachádzame sa na Liptove v obci Liptovský Ondrej a tu za mnou môžete vidieť rodinný dom, ktorý sa majiteľ zo zatiaľ nezistených príčin a bez varovania rozhodol predať. Na prvý pohľad sa môže zdať, že sa jedná o bežný rodinný dom, ale tento v sebe ukrýva skutočne netradičný interiér. Vo vnútri sa totižto nachádzajú takéto mraziaky, nájdeme tu aj sklad a vchádzame do výroby, kde nájdeme aj takúto plničku. To, čo sa zvonku javí ako bežný rodinný dom, je v skutočnosti výrobňa sirupov. A v kancelárii hneď vedľa výroby nájdeme takúto parádnu stoličku. Aktuálne tento priestor spĺňa všetky hygienické normy na to, aby mohol byť prevádzkou, ale dá sa pohodlne prerobiť opäť na rodinný dom alebo byty. A poďme sa spolu pozrieť aj hore. V týchto miestach nájdeme až 4 miestnosti, ktoré sú aktuálne bez využitia. A spýtame sa, čo na to miestni. Mňa nenatáčajte, ja som na Marotke. Tak to je ďalšia šokujúca informácia. Z Liptova pre Halo Reality Marián Hlavná. Som rád, ak vás video pobavilo. Nehnuteľnosť je na predaj a môžete si ju pozrieť na stránkach www.haloreality.sk a ak budete mať záujem, rád vás uvidím na obľadke. Viac o nás, našej práci a aj recenzie spokojných klientov nájdete na www.haloreality.sk/hlavna.